V tomto podcaste sa budeme venovať vrodeným detským ochoreniam konkrétne cievného typu. Lenka Tašková-Valicová je maminka malého Maxíka, ktorý má na ličku hemangiom, takže som veľmi rada, že ste prišli, respektíve, že si prišla a porozprávaš nám o tejto problematike, lebo kliniku detskej chirurgie poznáš veľmi dobre, ale k tomu sa ešte dostaneme. A som taktiež veľmi rada, že je tu s nami aj pán prednosta kliniky detskej chirurgie, pán Jozef Babala. Ahoj Jožko. Ahoj. No dobrý deň všetkým a ahoj Didiana. Ďakujem pekne za privítanie. Vrodené cievne ochorenia majú dve také veľké základné skupiny. Patria tam hemangiómy, ktorým teda trpí aj malý Max, Lenky, a cievne malformácie. Oni sa ešte delia na rôzne podskupiny, ale taký základný rozdiel je v tom, že tie hemangiómy vznikajú pri narodení alebo krátko po narodení, sú viditeľné a majú taký priebeh, že v prvých troch mesiacoch rastú, môže narasť aj do veľkej veľkosti. Následne potom sa prenesú do takého štádia, kedy rastú spolu s rastom dieťaťa. To treba vysvetliť tomu rodičovi, aby sa toho neobával. Lebo táto fáza môže trvať mesiace až roky. A následne začnú tie hemangiómy sa samé vstrebávať. Čiže vyzerá to tak, že oni začnú blednúť, začnú meknúť a nakoniec z toho nemusí ostať vôbec nič. A od čoho to závisí, kedy sa vstrebú, kedy sa nevstrebú? To je ich taká charakteristická vlastnosť a tým vlastne sú aj charakteristická rozdielne od cievnych malformácií, lebo tie cievne malformácie na rozdiel od hemangiomov vôbec nedokážu takto spontánne regredovať alebo sa strácať a tie pretrvávajú po celý život. Dobre, Lenka, stalo sa to, dieťatko sa narodilo a mysleli ste si vraj, že má Maxík na tvári modrinku, ale bol to hemangiom. Kto vám to povedal, že je to hemangiom a ako ste to zisťovali? Ako hovoríš, prišli nám na to až prvý deň po jeho narodení. Nakoľko keď sa narodil, vyzeralo to ako modrinka, ktorá mohla nastať počas pôrodu, ale na druhý deň prišla za nami pani doktorka, ktorá nám oznámila, že Maxík má hemangiom a treba vlastne adekvátne k tomu pristupovať a riešiť túto situáciu. Čo všetko môže spôsobiť taký hemangiom? To, čo povedala Lenka, tak to je veľmi typické u mnohých rodičov. Že dôjde z pôrodnice domov s dieťatkom, modrinka malá a tá modrinka zrazu sa vie pred očami zväčšovať a môže naraz až do enormných rozmerov, môže spôsobovať disfigurácie, často aj také, ktoré vadia dôležitým orgánom, treba zraku, keď je to na tvári blízko oka, alebo dokonca môžu byť na vnútorných orgánoch, keď je to v nosohltane alebo v laryngu, v hrtane, tak môže dokonca dôjsť aj k duseniu dieťaťu alebo k duseniu, kedy treba rýchlo zasiahnuť. Takisto môže byť na vnútorných orgánoch spôsobovať výrazné krvácanie. Čiže tieto hemangiómy máme od ozaj nevýznamných kozmetických útvarov, ktoré nič iné nespôsobia, iba že ich vidíme, až po životohrozujúce tzv. Alarmujúce hemangiómy. Dobre, čiže rodičia prídu domov z nemocnice, vidia tam nejakú škvrnku, okamžite by asi mali ísť opäť do nemocnice teda. Obvykle prvý ich vidí pediater. Čiže pediater je už natoľko skúsený, že on vie, z čoho sa môže taký hemangiom vyvinúť a z čoho nie. Pokiaľ je to na mieste, ktoré treba riešiť, áno, ako sme si už povedali, že môže zabrániť určitým funkciám, treba z tomu výzusu, tak vtedy treba zasiahnuť čím skôr. A to si povieme možno neskôr o tej liečbe, že pozme konzervatívnu liečbu a chirurgickú liečbu. A tá konzervatívna liečba je vlastne dôležitá v tom, že môže zastaviť ten rast. A to znamená, že treba ju podať v tých prvých mesiacoch. Najlepšie v tých prvých troch mesiacoch. A ako vidí pediater, že ten hemangiom je vo vnútri tela? No, to nevidí. Ale môžu byť rôzne príznaky. Pokiaľ je tam krvácanie, strata krvi alebo krvácivosť. Niektoré hemangiómy môžu byť aj také, ktoré spotrebovávajú pri svojej, pri tom, že tam sú, spotrebovávajú krvné doštičky a pacient sa stáva zvýšene krvácivým. Čiže pri bežnej činnosti sa vytvárajú modrinky. Alebo pri stolici odchod krvi a podobne. Alebo sťažené dýchanie. Čiže tie príznaky sú také, ktoré toho rodiča privedú ku lekárovi.
Lenočka, ako reagoval teda pán doktor, keď ste prišli s dieťatkom potom na následnú liečbu? Bolo to všetko v poriadku? Alebo cítila si obavy? Ako, čo vtedy ti vlastne prvé prebleslo hlavou, že má hemangiom, keď ti to povedali? No, bolo to veľmi ťažké na začiatku. Možno sa s tým vyrovnať ako rodič, ako mama. Že ako som mohla tomu zabrániť, že to nemusí mať. Z akého dôvodu, aké chyby som spravila počas tehotenstva. A všetko toto ma napadalo a rozmýšľala som, kde som teda ja spravila chybu. Ale potom sme priamo, keď sme už opúšťali nemocnicu, dostali sme odporúčací lístok, ako teda postupovať, akého doktora navštíviť. Teda najskôr sme navštívili teda svojho detského lekára, ktorý teda zhodnotil stav, že áno, je to hemangiom a treba teda postupovať podľa pokynov, ktoré sme dostali, keď sme odchádzali z pôrodnice. Aké boli teda tie pokyny? Navštíviť pána doktora Babalu, Jožka, ktorý nás teda nasmeroval, akým druhom teda liečby budeme pokračovať. A ten nás ďalej po takej tej prvej kontrole a videní nášho Maxika nasmeroval k pani doktorke Sejnovej na kliniku, vlastne to patrí pod oddelenie onkológie a hematológie. Aj keď to teda není onkologického pôvodu, ale lieči sa to vlastne na tomto oddelení alebo na tejto časti. Jozef, ty si docent, ty riešiš všetky tieto prípady, alebo teda posúvaš ich a posudzuješ a rozdávaš úlohy ďalším lekárom? Venujem sa tomu dlhé roky a túto problematiku som zdedil od pána profesora Simana, s ktorým som veľmi úzko spolupracoval. Teraz má 90. výročie svojho úmrtia. A chcel by som povedať ešte, ako Lenka spomínala, že ten rodič obyčajne hľadá tú príčinu, že prečo ten hemangiom vznikol a patrí to medzi vrodené ochorenia. Ale tam je dôležitá tá komunikácia s rodičom a treba mu vysvetliť, že vrodené nerovná sa dedičné. Áno, lebo keď niekto počuje vrodené, aha, tak obvykle hľadá to, že či to má odo mňa alebo od teda môjho partnera, alebo teda od otca a matky. Hej? Ale vrodené nevieme tam dedičnosť. Iba u niektorých je jasná táto línia dedičnosti, ale u hemangiomov to zatiaľ nepoznáme. Takže nie je tam dedičné toto ochorenie. To bola jedna vec. A druhá vec, čo by som chcel teda vyzdvihnúť, ako spomínala Lenka, že išla za pani doktorkou Sejnovou, je to tak široká téma, že tam spolupracujú viacerí špecialisti pri liečbe tohto ochorenia a keď sa jedná o tú konzervatívnu liečbu, tak vtedy pacient skončí u pani doktorky Sejnovej alebo pani doktorky Hornovej alebo u iných, ktorí sa venujú tomuto ochoreniu. A dieťaťu sa podáva tzv. Hemangiol. Je to liek beta-blokátor, ktorý znižuje prekrvenie v tom hemangiome. Samozrejme, keď sa podáva celkovo, tak aj celkovo pôsobí takto na ten organizmus. Preto treba krátkodobú hospitalizáciu, aby sa vyšetrili jednotlivé funkcie, srdiečko, jonogram a tak ďalej, aby sme ten liek vedeli nastaviť na správnu dávku a aby zabral na ten hemangiom čím najlepšie. A ako dlho bol ten Maxi v nemocnici? V nemocnici, a taká tá prvá návšteva v nemocnici, kde nám nastavovali tú liečbu, bola 3 dni. Tým, že vlastne bol pripnutý alebo pripásaný k tým jednotlivým prístrojom, kde sa teda sledovalo srdiečko, ako mu bije pulzy. A to v podstate tie pulzy mu meráme doteraz, či ráno, či vlastne na obed, alebo v noci. Ako celý ten proces funguje a či je to všetko správne. Ako dlho Maxik už žije s hemangiónom? On začal v 5. týždni, keď sa narodil a teraz má 4 roky. A stále tá liečba u nás prebieha. On to mal, alebo má to v tvárovej časti, pričom na úplne samom začiatku sme to mali celé ako keby že stvrdnuté líce a taká vlastne modrina a žilky cez to. V súčasnej dobe to má už, že líčko má úplne že povolené, pekne aj keď sa usmeje, tak mu vidno jamky. Ako sa usmieva, tak to presne vidíme ten postup, že veľmi pekne sa mu to lieči. Aj tá modrinka sa mu to vlastne stiahuje do úplne maličkých takých cievok a má to úplne malé, viditeľné. Keby sa teraz prestalo s tou liečbou, stále sa to môže zväčšovať, alebo to zastane nejaký vývoj a môže sa toho stratiť? Nie, môže prechodne sa trošku zvýšiť to prekrvenie, ale samotnému hemangiomu ani pacientovi to neublíži, lebo
Pokiaľ sa už dostane do štádia toho samovolného vstrebávania sa, tak to už ide svojou cestou. Možno by sme vedeli trošku urýchliť to vstrebávanie sa, ale to nie je účelom toho, aby sme tú liečbu predlžovali do nekonečna. No na tento liek sa prišlo náhodou. Medicína je aj empirická veda, čiže niekto si všimol pri tých malých novorodencoch, ktorí mali srdiečkové ochorenie, bolo to vo Francúzsku, a podávali im tento beta-blokátor, tak zrazu týmto deťom začali miznúť hemangiómy. Čiže treba byť pozorný, všímavý k tomu, k tým príznakom, k tým symptómom. A takto sa vlastne došlo aj na to, že tieto beta-blokátory, hoci boli pôvodne určené na niečo iné, zaberajú aj na tieto hemangiómy a stali sa štandardnou liečbou pri tomto ochorení. Možno nás práve v tejto chvíli počúvajú alebo sledujú rodičia, ktorí nevedia úplne presne, že čo je to tá konzervatívna liečba. To sa podáva ten liek injekčne? Áno, konzervatívna liečba je nechirurgická liečba, čiže pôsobíme liekmi. Je to vo forme sirupu, ktorý sa nadávkuje v presnej dávke podľa hmotnosti, podľa toho, ako toleruje ten pacient, ten liečik, a dáva sa dlhodobo. Je polročný cyklus liečby. A ty ako podávaš tento liečik každé ráno, alebo ako ste si na to zvykli, lebo niekedy zobrať si tabletku už proti bolesti hlavy človek zabudne. Áno, už sme v podstate tak nastavení, že presne 6.30 a 18.30 sa u nás podáva tento liek. Čiže dvakrát denne. Áno, ráno, večer, musí to byť presne v tých stanovených časoch. A tým, že napríklad keď nám zazvoní budík, presne náš Maxik už vie, že lieky. On už je vlastne na to tak naučený, že v tom čase sa mu podávajú tieto lieky. Ale my sme nemali nejaký žiadny problém s týmto podávaním liekom. Skôr sme mali taký vedľajší účinok, nespavosť. Aha. Tie prvé roky. Tvoje nás, alebo dieťa? Náš dieťa. Max mal nespavosť a teda my sme tým trpeli, alebo tak, ale vydržali sme to. Sú ešte nejaké iné, Jožko, vedľajšie účinky? Vedľajšie účinky to... Môže tam byť, áno, môže tam byť porucha funkcie srdiečka, môžu tam byť tlakové výkyvy, môžu tam byť disbalancie kália, draslíka a tak ďalej. Čiže toto sa sleduje pri tom primárnom vyšetrení a následne sa to z času na čas sleduje. A tak ako povedala aj teda Lenka, treba merať pulzy a sledovať ten tlak krvi u pacienta. Čiže nedá sa to jednoducho chirurgicky vyoperovať, časť líčka, lebo tam je modrina, to nikam nevedie. Teoreticky by sa dalo, ale za akú cenu? Áno, tak tam treba veľmi prísne zvažovať, aby sme tomu pacientovi urobili čím lepšie, aby sme mu pomohli a nie zanechali nejakú mutilujúcu jazvu, lebo tieto hemangiómy sú v zásade benigné a oni aj časom sa nikdy nezvrhnú na niečo maligné. Takže musíme si byť vedomi toho, že pokiaľ chceme do toho zasiahnuť. Keď to vyberieme chirurgicky, ostane trvalá jazva. Áno, a musíme vedieť, že či ten hemangiom dokáže zmiznúť aj sám s lepším kozmetickým efektom, ako keď do toho zasahujeme chirurgicky. Čo som robil štatistiku veľkého počtu pacientov, tak nie viac ako 12% týchto pacientov operujeme. A to sú tí, ktorí chodia ku mne na ambulanciu a ktorých buď iba sledujeme, alebo zdieľame s pani doktorkou Sejnovou, a z týchto pacientov tých 12% operujem. Prosto nevyhnutná vec, pokiaľ im chcete pomôcť a zjednodušiť život, áno? Áno, určite. Sú tam presne indikácie, ale tie indikácie treba, ako som povedal, veľmi prísne zvažovať. Pokiaľ je to na nejaký prominujúci veľký hemangiom, ktorý zavadzia, alebo ktorý hrozí exulceráciou, teda poškodením povrchu alebo krvácaním, tak samozrejme je tam indikovaný operačný zákrok. Treba vedieť, kedy sa môže operovať. Áno, nie v tom štádiu, keď to akurát rastie, lebo vtedy, ak sa nepodarí vybrať celý, tak sa môže ten rast tak rozbujneť, že máme medicínsky problém. Takže treba vedieť, ako vybrať. Je tam prienik aj s plastickou chirurgiou. Niektoré hemangiómy sú veľké, takže treba tam posunúť tú kožu, aby sme vytvorili tú jazvu čím krajšiu. No a pri tejto chirurgickej liečbe používame teda aj štandardné chirurgické postupy, ale dajme tomu aj laserovú chirurgiu. Áno, máme k dispozícii v našej nemocnici v Národnom ústave detských chorôb laser, ktorými tieto hemangiomy, buď keď ostanú nejaké zvyškové, rozšírené cievky, kozmeticky rušivé, tak tie vieme zataviť, vieme ich
zlikvidovať, akoby vyzmizíkovať, alebo vieme zastaviť aj teda rast takých veľkých hemangiomov s tým laserom. Sťažuje sa Maxik na ten hemangiom? Ako prekáža mu v niečom? Nie. On to má tak vizuálne, že to skôr vyzerá naozaj ako modrina. Aj keď sa narodila, išli sme vonku kočikovať. Keď sa nás pýtali, že to má modrinku, takže my áno, že nechceli sme všetkým ľuďom vysvetľovať, čo to je, alebo že čo to má na tej tváričke, tak sme vždy prikyvili, že áno, že je to len modrinka. Často ho bijeme doma. No. Nie, áno, malý Maxik to má na viditeľnom mieste a to treba tiež aj z našej strany upozorniť rodičov ešte predtým, ako si ten jedinec, to dieťa, začne uvedomovať svoju identitu. To je asi v tých 2,5-3 rokov, kedy už si začne uvedomovať, že mám tam niečo iné, ako majú ostatní, lebo každý na to poukazuje. Áno, deti radi proste, čo to tam máš, rodičia sa pýtajú, udrel si, spadol si, tak vtedy z toho psychologického hľadiska treba dieťa naučiť promptne reagovať, aby nemal z toho psychický stres. Naučiť ho, dajme tomu, že mám to znamienko, mám modrinku, proste aby nebol zaskočený s tým a nebol stresovaný. Tým som iný. Mám čarovné znamienko. Presne. Áno. Inak toto znamienko, alebo tento hemangiom svrbí? Svrbí to? Alebo môže si to dieťa nejak rozškrabnúť? Alebo čo tam obvykle, hrozí ešte? Obvykle nemá žiadne takéto prejavy algické, teda bolestivé alebo svrbiace. Samozrejme, Maxik má pekne kryté takmer plnohodnotnou kožou ten hemangiom. Čiže tam ani pri bežnej činnosti nejaké poranenie nehrozí. Ale pokiaľ máme tie živočervené, prominujúce, vystupujúce hemangiomy a tam, kde si dočiahnu tie deti, tak tam je možnosť aj teda mechanického poranenia. Tie hemangiomy dokážu výrazne krvácať, lebo hemangiom je vlastne cievný nádor, cievný tumor, je nezhubný, ale je zložený z takých jemnostenných kanálikov, mechúrikov, postáčaných, poprepletaných, takže je to vysoko prekrvený nádor. No, treba to viac natierať napríklad na slnku, UV, teda krémom s UV faktorom. My sme dostali také odporúčanie, že vlastne v rámci leta mu to máme skôr prekrývať, aby sa mu to neopalovalo, tento hemangión. Čiže ochranné prostriedky, nejakú čapicu môže, keď to má na tvári. A ako veľké bývajú tie hemangiomy, Jožko? To sme sa rozprávali už, že ja neviem, môže pokrývať, už keď sa dieťatko narodí, čo ja viem, aj celú ruku, alebo... Áno, takmer celú ruku. Mali sme aj hemangiomy, ktoré takmer celú polku tváre deformovali. To boli vystúpené obrovské hemangiomy. Čiže tam treba aj teda taký psychologický prístup nielen k dieťaťu, ale najmä k tým rodičom, ktorí sú z toho najprv samozrejme šokovaní. A treba ich pripraviť na to, že tá liečba bude dlhodobá. Že prv ich ukludniť, že nejde o nič zhubné. Áno, že toto tomu pacientovi nehrozí, ale tie ďalšie postupy, opakované operačné redukcie, odoberanie toho hemangiomu, kde sa to nedá na jedenkrát urobiť, tak to niekedy trvá aj niekoľko rokov, kým dokážeme takýto hemangiom kompletne zlikvidovať, pokiaľ hovoríme o tých enormne veľkých, obrovských hemangiomoch. A ako za ten čas, čo si tý pán docent, respektíve lekár, ako pokročila liečba tejto problematike? No, tejto problematike sa nevenuje až tak veľa teda špecialistov. Liečba pokročila, tie chirurgické postupy sú dané. Pokrokom bol ten hemangiol, áno, ten beta-blokátor. Predtým sa používali kortikoidy na liečbu, alebo interleuky na liečbu, ktorý nejakým procesom doposiaľ celkom známym utlmoval rast toho hemangiomu. Beta-blokátor tam vieme už presnejšie, ako pôsobí a prečo ten hemangiom nerastie alebo prečo sa rýchlejšie vstrebáva. No a tiež tá laserová chirurgia, to je tiež taký pokrok, ktorým vieme už tie, by som povedal, zbytkové formy hemangiomov likvidovať. Potom samozrejme je to, ako sme spomínali, že viacero špecialistov sa spomína. Keď je v blízkosti oka, tak spolupracujeme s očnými lekármi alebo je to v ich kompetencii. Niekedy inikujú priamo, teda injekčne podávajú priamo látku, buď beta-blokátor alebo kortikoid do tohto hemangiomu, aby on teda zregredoval, aby dajme tomu neprišlo dieťa oviečko a aby videlo. Takže stretávame sa viacerí na tomto poli a je to niekedy komplexná liečba a niekedy, hlavne u tých cievných malformáciách, aj neriešiteľný stav.
Sú rodičia aj takí napríklad, že sa zlaknú, že povedia, že nie, to nebudeme liečiť? A čo s tým potom? Áno, rodičia majú niekedy dilemu, že či teda podstúpiť tú liečbu na úkor teda celkového pôsobenia na organizmus. Hovorím teraz o tých beta-blokátoroch, ktoré treba sledovať krvný tlak, pulzy a tak ďalej. Čiže tam to treba tiež zvážiť spoločne, že teda či má tá liečba taký benefit, alebo či sa tomu pacientovi neuškodí, keď sa tá liečba nepodá. Ak áno, tak treba získať si dôveru toho rodiča a vysvetliť mu, prečo má tá liečba benefit. Inak veľa rodičov sa obáva aj termínu kortikoid, vidia v tom strašného strašiaka. Prečo sú tie kortikoidy také nebezpečné, alebo prečo ich neužívať dlhodobo, aj keď viem, že niektorí ich užívajú dlhodobo, dokonca celý život. Áno, tak tam závisí tiež samozrejme od dávky a od tej dĺžky, ako si správne povedala. Ale majú oni vedľajšie účinky, čiže oni viažu tekutinu, spôsobujú edémy, spôsobujú určité naberanie tukov na partiách telesných a môžu rozhádzať aj teda endokrinný systém, hlavne čo sa týka nadobličiek, kde sa tento kortikoid prirodzene tvorí. Takže tieto kortikoidy mali vážnejšie vedľajšie účinky ako tieto beta-blokátory, preto sa opustili a prešlo sa na túto modernejšiu liečbu. Čiže viažu tuk. Úplne chápem, že mnohí nechcú užívať. Lenočka, čo ostatní rodičia? Stretávate sa? Predpokladám, keďže ty si aj iniciátorka z OZ Slniečko, teda dáma, ktorá stojí za týmto občianskym združením a chodíš pravidelne na kliniku detskej chirurgie. Zaujímaš sa o iné prípady týchto detí s hemangiómom? Najčastejšie sa stretávame s tými mamičkami v čakárni u pani doktorky Sejnovej a tam teda pozorujem alebo vidím tie deti, aké majú tie hemangiómy. A teda musím povedať, že my sme mali asi šťastie v nešťastí, že to máme akože áno na tvárovej časti, ale nemá to vyduté, nemá to nejakú formu, že by mu to ničilo tvár. Pričom tie niektoré deti naozaj majú to buď nad očkom, na hlave, vzadu za krkom, že dosť tak vizuálne to viac vidno ako tomu nášmu Maxikovi. Aj z tohto možno pohľadu zase vidím tie mamičky, že ako to tam viac možno prežívajú to vizuálne, že ako to na nich pôsobí, že sa snažia to dieťaťu zakryť, aby to nikto druhý nevidel a tak ďalej. Jožko, takto sa opýtam. Pojem oheň, hovorí sa, že niekto má na tvári oheň. To je úplne niečo iné, alebo aj to je ten hemangióm? Patrí to do skupiny cievnych anomálií, alebo cievnych ochorení vrodených, ale toto už patrí do tých cievnych malformácií. Uh-huh. A tento oheň, to sú mapovité fľaky, ktoré môžu byť tiež kdekoľvek a sú tvorené takými kožnými, rozšírenými, drobnulinkými cievkami, ktoré voľným okom nevidno, že sú to jednotlivé cievky, ale voľným okom to vidno ako takéto flaky. Volá sa to aj škvrny od Portského, Portwine Stains, alebo teda niekedy anielský bosk. Aj s takýmito sa stretneme. Sú to nezhubné ochorenia, ale kozmeticky rušivo pôsobia. Ovšem, môžu nás aj upozorňovať na určité vážnejšie ochorenia. A to hlavne, keď sú na hlave. Na hlave máme trojklanný nerv. A keď práve zasahujú a prejavia sa nám v oblasti prvej a druhej vetvy trojklanného nervu, tak vždy treba vyšetriť aj neurologicky toho pacienta a nezriedka aj vrátane magnetickej rezonancie, lebo vtedy môže postihnúť aj mäkké blany mozgu. A je to tzv. Sturge-Weberov syndrom, ktorý môže mať následne aj neurologické poruchy a problémy, ktoré treba liečiť. Čiže v podstate na jednej strane môže to byť len kozmetický problém, tak som to pochopila, ale na druhej strane už od detského veku by sa malo sledovať, že či ten oheň alebo respektíve malformácia cievna môže spôsobiť nejaké iné ďalšie problémy, respektíve či spôsobuje. Áno, rozhodne by sa mal vyjadriť k tomu odborník a buď to budeme len sledovať dlhodobo, alebo treba zahájiť vyšetrenia, ktorými treba pátrať po týchto možných zriedkavých, ale možných komplikáciách. Dieťa sa aj s touto alformáciou môže narodiť, alebo môže mu to vzniknúť počas, ja neviem, keď má 6 rokov, zrazu sa to objaví, alebo sa to začne zväčšovať? Vzniknúť nemôže, narodí sa s tým, ale môže sa to prejaviť neskôr. Takže ono to tam už ten základ je, dajme tomu, no tie malformácie, tu by som ešte spomenul, že máme rôzne cievy, máme tepny, máme žily, máme lymfatické cievy.
A práve pri tých lymfatických cievach, tam v nich cirkuluje alebo tečie lymfa, ktorá je priehľadná, ktorá nie je červená. To je skoro ako voda. A tieto cievy sa menia na také mechúriky, rôzne veľké. Pokiaľ sú malinké, mekučké, áno, sú rozložené, niekde nemusia byť vôbec viditeľné, ale sú tam. A môže nastať to, že sa začne zväčšovať obsah tejto tekutiny, alebo že nakrváca do týchto mechúrikov, vtedy sa môžu náhle zväčšiť, zmodrať dokonca. A to je také stresujúce pre tých rodičov, ale dá sa to pekne oddiagnostikovať, vysvetliť. Čiže odpoveď na otázku je taká, áno, môže sa to prejaviť až neskôr, ale ide stále o tú vrodenú cievnú malformáciu, ktorú to dieťa má od narodenia a narodilo sa s tým. S malformáciami teda čo robiť? Máme ju, alebo majú naše dieťa a ako postupovať ďalej? Máme nejaké prvotné vyšetrenia a treba chodiť na kontroly pravidelné? No tu je tá liečba chirurgická ešte menej zastúpená ako pri hemangiomoch. Čiže z týchto ochorení asi takých možno 7% z toho veľkého súboru pacientov sme operovali, čo nie je teda veľa. A je známe, že najúčinnejšia liečba je pri tých, no musím povedať, že sú nízkoprietokové a vysokoprietokové. Áno, tie nízkoprietokové to sú tam, kde ten tlak krvi ani ten prietok nie je veľký. Čiže to sú tie žilové malformácie cievne alebo tie z lymfatických ciev. A tie vysokoprietokové, tie sú veľmi arterializované. Tam je vysoký prietok pod vysokým tlakom, tie sú nebezpečné. To je veľká výzva pre chirurga, ale aj veľká frustrácia pre chirurga, alebo málo kedy sa dajú kompletne odstrániť, aj keď máme aj pacientov, ktorých sa nám to podarilo a veľmi, veľmi teda úspešne, ale nezriedka to býva veľmi teda frustrujúci výsledok. A lepšie to odstrániť alebo neodstrániť, lebo niektorí ľudia sú na to aj pyšní, že to majú. A práve mám známu, ktorá to má v oblasti toho trojklaného nervu. Áno, no tieto, čo hovoríme o týchto malformáciách kapilárnych, to sú tie nízkoprietokové, čo robia tie škvrny, tak tam záleží od toho, ako to príjme ten pacient alebo ten jedinec aj do budúcna. Áno, a tu by som chcel tiež povedať, že nie len teda ten pediater, ten chirurg, ten očný lekár, ale aj psychológ je tam dôležitý. A práve u tých jedincov, ktorí idú do puberty, kedy sa môžu zhoršiť tieto cievné malformácie vplyvom hormonálnych zmien, oni môžu agravovať, môžu sa zvýrazniť, tak treba podporiť toho pacienta a vysvetliť a lepšie teda pomôcť prijať toto ochorenie. Najmä deti to, áno, ako sme spomínali, aj áno. Pri hemangiomoch majú veľmi ťažké, ale táto známa sa s tým zjavne veľmi dobre vyrovnala, lebo však tiež mnohí reagovali. A nechce si to dať odstrániť a ona hovorí, nie, prečo, ja som na to pyšná. Výborné. Takže vidíš, aj Maxikovi tak to môžeš postupne vysvetľovať, ale asi mu to aj hovoríš, Lenočka, nie? Keď to máte na tvári. Ale zase, ak môžem skočiť, tak Maxik je teda osobnosť Polenke. Áno, je to ostrieľaný chlapec, ktorý sa nedá len tak zlomiť jedným hemangiomom, takže myslím, že on to zvláda veľmi dobre. Čo by ešte malo zaznieť, pán docent Jožko, teda čo by malo zaznieť ešte ohľadom tejto problematiky? Veľmi dôležité je získať si dôveru toho rodiča. No a dôveru rodiča si ten lekár nezíska, pokiaľ nevidí, že ten lekár má na toho rodiča čas, že má určitú pokoru v sebe. Bez toho je to veľmi ťažké. Pokiaľ si tú dôveru získate, tak sa lepšie zvládajú aj tie významne deformujúce malformácie a ľahšie sa vysvetlí aj, že je to na celý život, že sa s tým nedá veľa urobiť. Alebo že teda čím sa dá zlepšiť vôbec tá kvalita života. Takže toto by som tak vyzdvihol, že tá dôvera je tu veľmi dôležitá. A čím sa teda dá zlepšiť kvalita života, okrem liečby ešte? Čo by mali robiť možno rodičia týchto detských pacientov? No, musia podporu dať. Dôležitá je vždy rodina. Áno, to dieťa to vníma, aká je rodina. Keď je rodina v pohode, aj dieťa je obyčajne vyrovnané a ľahšie príjme aj takúto vec, keď sa mu vysvetlí, že s touto inou vecou, ako majú ostatné deti, sa dá úplne normálne fungovať. Deti neobmedzujeme. Pokiaľ to zdravotný stav umožní,
tak robia presne to, čo ostatné deti. Nie sú nejako s týmto handicapované. Aj keď sme spomenuli tú širokú škálu, že teda máme od tých kozmetických až po tak aj cievne malformácie, mám aj pacientku, ktorá dovršila vek dospelosti a taká vysoko prietoková cievna malformácia robila také neznesiteľné bolesti, že podstúpila, vyžiadala si doslova amputáciu končatiny. Ale to sú už tie extrémy, ktoré teda máme. No takže, tak ako sme povedali, rodina, pohoda v rodine, vyrovnanosť toho pacienta, podpora toho pacienta zo strany rodiny, zo strany kamarátov, školy, kolektívu a teda dôvera tomu doktorovi. Vy sa staráte o pacientov do 18 rokov, potom prechádzajú kam, alebo to závisí od nich, kam sa prihlásia, alebo kam patria? No 18 rokov, áno, plus 364 dňa, teda do dovršenia toho 19. roku. V podstate sú to už dospelí jedinci. No a tuto je trošku ten problém, lebo to nie je taká atraktívna cievna chirurgia, kde urobíte nejaký bypass, kde nahradíte cievu a proste funguje to všetko ďalej. Áno, je to na dlhé trate a takým všeobecnou zásadou je, že pri týchto cievnych malformáciách treba liečiť komplikácie alebo a tie komplikácie sú, dajme tomu, algický syndrom, áno, neznesiteľné bolesti, alebo krvácanie. Keď taká malformácia krváca, nedá sa s tým iné robiť, alebo keď robí významnú deformáciu a obmedzenie funkcie. Čiže toto je všetko na chirurgickú liečbu, ale pokiaľ tam netreba intervenovať chirurgicky, tak stále najefektívnejšia liečba na dolných končatinách je to často, je efektívna bandáž a psychologická podpora. Čiže starať sa aj o možno tínedžerov stále je dôležité, aby to teda nevzdávali napríklad. Verím, že existuje vôbec niečo, aby sa prestali diať vrodené veci takéto malým pacientom? To je. Verím tomu, že bude existovať. Zatiaľ nie, ale ten genetický kód sa pomaly dešifruje a jednotlivé ochorenia. Nie je to jednoduché, lebo oni sú multifaktoriálne. Áno, multifaktoriálne znamená, že tam strašne veľa kombinácií rôznych môže byť, ktoré sa súčasnou technikou veľmi ťažko dajú identifikovať. Ale samozrejme, že z času na čas vystrelí niečo, že takáto proste možnosť novej liečby a tak ďalej. Takže treba dúfať, treba veriť, že takáto liečba bude môcť, alebo že sa bude môcť dať vlastne najskôr tým asi genetickým ovplyvnením, bude sa dať zmierniť alebo zabrániť vzniku takýchto ochorení. Maxik zatiaľ čo hovorí, že bude, keď až vyrastie? Lekár. Však má to doma, často tam chodievate. Je niečo také, čo by si z pohľadu mamičky chcela zlepšiť pri liečbe týchto vrodených ochorení? Z môjho pohľadu, akože nám sa dostávalo dostatok informácií od Jožka Babalu, ale aj od pani doktorky Sejnovej. Vždy nám všetko vysvetlila, aký bude presne postup. Ale aj keď nás brali do nemocnice, tam nám tiež sestričky vysvetľovali jednotlivé tie procesy, čo nás čakajú, ako sa podávajú lieky. Takže celý ten proces sme mali úplne vysvetlený z nášho pohľadu a dokonca sme dostali domov aj knižky, ktoré sme si mohli prečítať a musím povedať, že pani doktorka Sejnová je veľmi otvorená v rámci nejakej takej komunikácie, takže hoci aký problém alebo niečo, mohla som jej zavolať, spýtať sa a nebol zase v tomto problém. Akože na začiatku som bola úplne že vystrašená, ale to asi podľa mňa každá tá mama, alebo to bola nejaká iná situácia, lebo s týmto sme sa teda nikdy my ako rodičia nestretli. Ale postupne, ako sme dostávali informácie a teda verili sme tým doktorom, že tá liečba, ktorú my prejdeme a absolvujeme, je tá správna, tak za to ja som veľmi vďačná, že nám vlastne aj ukázali ten správny smer. Výborne. A Jozef, ty ako prednosta kliniky detskej chirurgie, máš niečo, že čo si veľmi, veľmi praješ, aby sa zlepšilo u vás na klinike? Áno, Didiana, ale ty si ma inšpirovala touto otázkou, že čo sa dá pre mamičky zlepšiť a to smerovalo práve na Lenku.
A Lenka toho už pre mamičky zlepšila strašne veľa na našej klinike. Môžem povedať otvorene, že je to už členka nášho kolektívu. A pre tie mamičky skutočne sa zlepšili podmienky, čo sa týka ich ubytovania, ich prespávania, ich možnosti do kuchynky si urobiť proste nejaké občerstvenie a tak ďalej. Nehovoriac už o tých každodenných, teda maličkostiach, všetko stojí na maličkostiach a detailoch, ktoré pomáhajú nielen mamičkám, ale aj sestričkám, lekárom, kde sme dostali Mikuláša, áno, všetci od Lenky. Takže to sú také drobnosti, ktoré zlepšujú tú atmosféru v tom kolektíve a ktoré pomáhajú aj teda odzrkadľujúc našu dobrú náladu pacientom. Takže je to taký potom vzájomný vzťah, ktorý sa zlepšuje a robí ten pobyt pacienta a rodiča lepším v nemocnici. Tento podcast nahrávame krátko pred Vianocami. Lenka, čo by všetko možno, teda keď patríš do kolektívu, potešilo tieto deti alebo respektíve tie rôzne oddelenia kliniky detskej chirurgie? Nebyť v nemocnici. Deti by nechceli byť v nemocnici, určite, ale teda nevyberajú si to. Nakoľko teda nemocnica je 24 hodín denne v podstate otvorená pre tieto deti a v rámci nejakých detských úrazov a rôznych operácií si asi deti nevyberajú, či si zlomia ruku práve teraz pred Vianocami alebo v lete. Ale v rámci možno nášho občianskeho združenia sa snažíme, tak ako Jožko povedal, zlepšiť tie podmienky. A tým, že je napríklad predvianočný čas, tak snažíme sa robiť rôzne projekty. Ako teraz dnes sme mali teda Mikuláša, ale na 24.12. to už máme takú spoločnú tradíciu. Prichádzame do nemocnice s vianočnými darčekmi, ktoré poslali ľudia, ktorí sú doma, teda zvonku tým pacientom k nám vlastne na kliniku v Bratislave. Ale v súčasnej dobe naše občianske združenie sa rozšírilo aj na kliniku detskej chirurgie v Banskej Bystrici, kde teda Ježiško bude tiež chodiť toho 24.12. Krásne. Tak nech to dobre dopadne. A počas roka nemôže chodiť Ježiško častejšie? On chodí. Chodí, to je krásne. Takto by som sa ešte opýtala, pán doktor, keď sme spomínali rôzne potešenia typu Mikuláš. Jožko, možno tie deti, ktoré majú tieto problémy, malformácie cievne a hemangiomy, majú niečo vyslovene, že zakázané na jedenie? Nie, tieto obmedzenia tam nie sú. Čiže oni môžu robiť, tak ako som povedal, všetko to, čo ostatné deti. Čiže tam tieto obmedzenia nie sú. Takisto, keď majú postihnuté dolné končatiny, tak športová aktivita je možná. Dokonca je vítaná. Áno, netreba vyčlenovať z kolektívu tieto deti. Výborne. Ďakujem, aj to sme chceli počuť. Je ešte niečo, čo máme na srdci? Dúfam, že tam nič nie je. No. Treba, chodívajte pravidelne na preventívne prehliadky. Aj týmto môžeme zakončiť podcast, ktorom sme sa venovali hemangiómom a taktiež cievnym malformáciám, vrodeným detským chorobám. Našimi hostiami boli dnes Lenka Tašková-Valicová, maminka štvoročného Maxika, ktorý má tento problém od v podstate od narodenia, hemangiom a taktiež pán prednosta kliniky detskej chirurgie, pán Jozef Babala. Ďakujeme veľmi pekne. A ďakujem veľmi pekne. Keby boli nejaké otázky, možno ich môžete kontaktovať. Úplne kľudne. Nech sa páči. Ďakujeme.